Takže čaute ľudia, vítam vás z dnešného videa. Dneska som tu s Lukášom. Čaute. A ideme si zakopať penalty. Takže ideme na to. Už išiel do brány. Čaute ľudia. Zakopem do žltého. Čo? Dobre. A bude sa kopať z bielej, ľudia. Nie, do žltej. No. To je nepromenené jedno. Jedno nepromenené. Čo? Jedno nepromenené. Druhá penálta z 10. To je druhá. Druhú kopeš. A jaký anžel? Ale to si nenechal. Tá tretia penálta ešte ani jednu nedal. Dal. Nedal. To tiež nedal. A teraz kopeš štvrtú. Dal. To dal. Bude kopať piatu a jednu dal. Ľudia, mám biceps. Kámo, ale dobre, dobre. Sa ratala to penálta? Ratala? Teraz nekopať 6. penáltu a zatiaľ dal jeden gól. Siedmu ide kopať a zatiaľ jeden gól. Dávaš to. 8 a zatiaľ nedal. Zatiaľ dal jednu. Teraz je kopať 9. penáltu a zatiaľ 2. Ty budeš strihať, ne? Nie. Čo? Nie. Tebe trapu. Najmarský. Gol. Takže z 10 penál dal 3. Ešte jednu mám. Ja ešte jednu. Už posledná penálta. Dobre. Idem ja do brány, ľudia. Takže dal 3 penálty z 10, ak dá viac, tak to lepší. Ľudia, a ja idem kopať zo žltej alebo z bielej? Počkaj. Ľudia, teraz idem ja do brány, dobre? Ak dám viacej ako 3 penálty, tak som lepší. Ale ešte jeden sa pôjdeme. Idem kopať do žltej, ľudia. Skúsim dať do vinkelu. Ja viem to. A nepodarilo sa mi to, ale mám gól. Nie. Winkel. Takže prvý gól z prvej penalty. Ľudia, druhá penalta. Druhá penalta.
že to nedám, tak nech dá like. Dávajte lajky. Ale ešte ja budem kopať a až potom to ukončím. Takže stav je 4-3 a ja idem kopať 5 penáltu. Všetci. Yes! To sa mi nepodarilo. Mám mu dať petelicu? Idem na to. Ľudia, ideme to. Ľudia, skoro každý gól! Ľudia, takže viete. Aj! To je... To je... 7 alebo 8 kopem? 8. Kopem 8 penáltu. A keď žiadnu nedám, vyhrám. A keď dám obe, tak som vyhral. Nie! OK. Až posledný. Takže teraz ľudia, keď to nedám, tak som prehral. A to dám ide rozstrel. Zase do 10. Ja už viem, kde to. Yes! Vamos! Dobre, idem ja teraz. Takže ide rozstrel zase do 10. Ľudia, idem ja do brány. Teraz uvidíte toto Cristiano Ronaldo. Nejakej si pomáha. Penalt. Je premenená. Kamu? Nie? Yes! Takže kopal teraz druhú penáltu a zatiaľ 1 gól. Keď dám do polovice ihriska, to je plus 2 body. Dobre, ja súhlasím. Yes! Takže tretia penálta. Nepodarená, ale zatiaľ 1 gól. Teraz ide kopať štvrtú. A tu tiež netrafil. Ide ďalší kopať. A tu trafil. Takže 2 z 5 a ešte ďalších 5 prehral. Tuto nedal, takže ide kopať 6. penáltu. A zatiaľ 2 dal z nich. Tretia penálta zo 6. teraz do 7. Teraz je 8 a zatiaľ 3 góly. Teraz je 9 a zatiaľ 3 góly. Strelil si už, ne? Takže koniec a on dal 3 z 10. Teraz ten ja. Ľudia, to je včela jedna. To by bolo koniec dnešného videa. Tak čaute. Lukáš, pozdrav sa. Čaute.